Ahojte, vítajte pri sledovaní ďalšieho videa na kanále Labko cesty. V tomto videu by som sa chcel venovať v podstate asi najväčšej chybe, akú som urobil, odkedy v podstate mám skúsenosti so psami, čo je dosť veľa, ale s takým niečím som sa ešte nestretol v doterajších skúsenostiach mojich, a preto moje zlé vyhodnotenie situácie v podstate spôsobilo, že náš Marley v podstate zbytočne, nazvem to, že trpel, hej? Aj keď nie je nejako, akože by bol bitý alebo týraný a podobne, ale trpel. Nazvime to tak, že trpel. Tak, poďme od začiatku, aby som ozrejmil celú tú situáciu a pochopili ste možno, prečo som urobil takú chybu, ktorú ľutujem. Tak poďme od začiatku ešte raz. Úplne na začiatku sme si zasadli rodinná rada. Samozrejme, tak ako som opísal v jednom z prvých videí, dohodli sme sa, že si kúpime psíka, zhodli sme sa na nejakej rase. Hej, každý s tým súhlasil. Ja som začal obvolávať chovateľov a jednou vecou, s ktorou som sa s nimi bavil, tak bola strava. Viac menej v 90%, dajme tomu, sme sa zhodli na určitej značke a v podstate na type mäsa, ktoré bolo jahňacie. Značku tu nebudem hovoriť, že by nebolo, že ja idem kýdať na nejakú značku. Nie je to tak, nič podobné. Proste zhodli sme sa, že čo je pre psa najlepšie. Áno, tie granule stáli okolo 80 €, to som až tak neriešil. Mech 12 kg, to som akože neriešil nejako, že by, čo sa týkalo ceny, chcel som, aby mal pri vývoji iba to najlepšie. No lenže po čase sa začal doškriabať a keďže to akurát na to lenenie, na to vypadávanie jarnej srsti asi začalo nadväzovať, tak v podstate veľmi plzol. Lenže mne osobne sa už zdalo, že plzne až moc. A v tomto momente som urobil chybu. Hej, hneď na začiatku som urobil chybu, ktorú v podstate poviem až na konci, ozrejmím. Začal som chodiť s ním po veterinárovi, k veterinárovi. Tam som bol v podstate ako na klavíre. Úprimne stálo to, stovky eur to stálo. Tu taká injekcia, tu taký doplnok, hej, probiotika, kadečo, všetko možné, lebo raz nejedol, raz jedol veľa, plzol stále sa škrabal. Proste bolo to taký neustály nejaký kruh diania sa, ktoré v podstate sa mi veľmi nepáčili. Aj keď bolo 1, 2, 3 dní dobre, začalo to znova. Hovorím, kopec kadejakých prípravkov som poskúšal a bolo mi to s prepáčením predplatné. Tak som sa rozhodol, že už nech to stojí, čo to stojí, tak v podstate dám mu spraviť rozbor krvi na alergie. No a skúste si tipnúť, na čo mu vyšla tá alergia. Samozrejme, na to jahňacie mäso mal najväčšiu alergiu a ešte som zvažoval, že skúsim prejsť, ešte pred testami krvi, som zvažoval, že skúsim prejsť tam nie Marley, na hovedzinu, lenže v tých
bola to slabšia, ako keby alergia, ale vyšla mu aj na hoväzinu. Čiže by som išiel z kaluže do blata. No a popri tom v podstate mu tam vyšlo aj na tie obilniny. Nepamätám teraz presne, či iba na pšenicu, alebo celkovo obilniny. Takže sme vymenili značku granul, keďže tá značka, ktorú som ja v podstate kupoval, náspäť nechod tam nie. Tak v podstate som sa nevedel nejak dopatrať bez tej obilniny, tam bol ten problém. Takže som začal dávať rybácie s tuším lososom od jednej značky a odvtedy môžem povedať, že fakt akože aj sa rozpapal, aj je taký živší trošku. Super. Čiže moja chyba bola v podstate, keď sa mi niečo nezdalo, dať mu hneď urobiť ten rozbor krvi. On nebol až tak drahý, o tie peniaze nešlo za ten rozbor krvi, lebo mnohonásobne ma stálo viac to, že som mu kupoval tie prípravky. A spätne, keď sa obhliadnem späť, tak v podstate som rád, že mu tie prípravky nezabrali, lebo neviem, či by v podstate mi došlo to, že s tým prípravkom som v podstate ako keby neodstránil ten problém, iba potláčil príznak. Takže by som do ňoho ďalej dával tie granule v domnení, že robím pre neho to najlepšie a že má v podstate tú najlepšiu stravu a škodil by som mu pri tom. Čiže týmto by som chcel možno vyzvať niektorých, hlavne tých nových ľudí, čo nemajú skúsenosti so psami, tak pokiaľ sa vám niečo nezdá, nekupujte, pokiaľ mu nezabere nejaký prípravok 1, 2, hej, a bude to fakt dobré, bude to fakt dobré, tak kašlite na to, dajte psovi spraviť rozbor krvi, stojí to nejakých 140 €, hej, aj na roztoče tam boli, na trávy, tie také najčastejšie alergie, mesa, neviem, tam bol XY druhov toho mesa, obilniny a máte istotu, že naspäť ku mne a máte istotu, že psíkovi bude poskytnuté to, čo mu máte dať. Aby ste nedopadli tak, že mu zaberie síce ten jeden prípravok, ale proste sa ten problém neodstráni. Treba odstrániť ten problém a potom sa vyhnete tomu, že mu každý mesiac budete dávať stovky alebo desiatky eur za nejaké injekcie, po prípade za nejaké doplnky pre psa. Tak, ďakujem vám pekne za pozornosť. Majte sa pekne. Ahojte pri ďalšom videu.